Čo je to milosť? Možno sa vám toto slovo spája s politickou amnestiou, alebo to vnímate ako pojem z histórie, či prejav slabosti. Existuje však aj biblický pohľad na milosť. Boh nám ju udelil skrze svojho syna Ježiša Krista. Čo nám Božia milosť prináša a ako ju môžeme získať? Potrebujeme ju vôbec? O tom sa budeme rozprávať v novej 20 minútovke. V dnešnej 20 minútovke sa budeme rozprávať o milosti. Mojím hosťom bude pastor Kamil Dzuriak. Kamil, vítaj v 20 minútovke. Ďakujem pekne za pozvanie. Pozdravujem všetkých divákov. Dneska milosť. Pekný výraz, poznáme ho všetci. Čo k nemu? Tak áno, je to krásny výraz a možno má trošku aj taký náboženský nádych. Preto by bolo dobre možno trošku priblížiť, že čo tak voľne znamená možno. Tak poďme na ten voľný pohľad milosti, ktorý asi všetci nejakým spôsobom registrujú to slovíčko. Tak ja si myslím, že je to taká akási nezaslúžená priazeň, ktorá sa môže prejaviť rôznymi spôsobmi, napríklad odpustením, akýmsi prijatím, pomocou jeden druhému. Tiež v neposlednom rade aj nejakou štedrosťou, dávaním. Mne sa osobne veľmi páči také priblíženie, že veľkorysosť. To znamená, že keď niekto niečo urobí a niekto na to reaguje proste veľmi pozitívne alebo proste nejak štedro, hej, a proste je to taká dobrá reakcia. No a určite ešte jeden taký výraz, ktorý k tomu pripojím, je tolerantnosť. Hej, taký určitý ľahší prístup, kde človek nie je príliš, doktrinálny, vážny a proste taký nejaký formálny. Že vlastne tá tolerancia je tam veľmi kľúčová. Kto komu dáva milosť? Kto komu vie prejavovať milosti? Tak vieme povedať na úrovni ľudskej, človek človeku. A potom, keďže sme biblická relácia, tak aj na úrovni Boh človek. Čiže ako keby bol všeobecný pohľad na tú milosť a nejaký biblický pohľad na milosť. Áno, myslím si, že môžeme to aj takto povedať. Biblický pohľad alebo náboženský pohľad, možno každé náboženstvo, Boží pohľad, alebo aj všeobecný pohľad vlastne na milosť. Poďme na všeobecný pohľad. Všeobecný pohľad, tak ako som už aj trochu načrtol, tak ľudia vo svete majú rôzne vlastne také nejaké chápanie, alebo môžeme to nejak vnímať v tej spoločnosti. Určite by som zmienil napríklad niečo ako také, že ľudia to niekedy vidia ako ostro nefér, že prečo by ten človek mal niečo dobré dostať za to, čo robil. Ale si nezaslúži. Nezaslúži. Možno kriklavým takým prejavom je amnestia, kde proste príde nejaké zmilovanie a daní ľudia alebo človek to posudzuje jeden druhého, že či si to zaslúži alebo si to nezaslúži. Tak to je také jedna stránka. Potom je tam ešte možno také dačo, kde ľudia to chápu ako možno niekedy nefér v nejakých tých vzťahoch v práci, kde ľudia dostanú nejakú odmenu a uvažujú jeden na druhým, či si to niekto zaslúži alebo nie. Dokonca aj Biblia uvádza taký jeden príklad, ktorý presne taký ten bežný ľudský prístup proste reflektuje. Neviem, či ho môžeme teraz spomenúť, alebo tak je to, mám ten dojem, 20. kapitola Matúša, kde je príklad, ako je tam uvedený jeden hospodár, ktorý spravuje vinicu a volá vlastne svojich nejakých tých pracovníkov. A na úvod sa dojedná skoro ráno s robotníkmi, ktorí prídu za 1 denár, za 1 dennú mzdu budete pracovať. No ale v priebehu dňa najmä vlastne ďalších a povie im, čo bude spravodlivé vám dám. No a keď príde účtovanie, tak povie tomu, kto to má celé vybaviť, tak začni s tými, ktorí prišli najneskôr hodinu pred fajrontom. A oni dostanú 1 denár. Žiadne prepočítavanie. Žiadne nejaké prepočítavanie. A všetci ostatní dostanú 1 denár. A tí, ktorí boli ako prví najatí a robia od svitu do mrku, tak čakali, že dostanú viacej. A nestalo sa tak. Čím sa akoby pohoršili a prišli teda a narážali na to, že ako to, že to tak je. A tam bola krásna odpoveď, ktorú povedal ten majiteľ, ktorý zdôraznil jednu vec, že
prečo je tvoje oko zlé, prečo ty sa na to pozeráš zle, na tú moju dobrosrdečnosť, hej, na to, že ja som dobrý. Prečo je tvoje oko zlé, že ja som dobrý. A tam vidieť vlastne tú milosť, že, a tú takú úvozovkách nefér milosť, že tí, ktorí prišli na koniec, dostali to isté ako tí, ktorí dostali na začiatok. No ale ten príbeh aj začína tým, že tak aj bude a je to určitý príklad pre to Božie kráľovstvo, hej, že ako Boh vlastne bude jednať. Je to možno, čo je nefér, sa to môže zdať, a na druhej strane, keď dá niekto niekomu milosť, tak tým pádom, ako keby tá vec bola zabudnutá. Dá sa to tak chápať? Že máš milosť a viac už na to nepozerám, nestalo sa. Tak by to malo byť medzi ľuďmi. Hej? Že keď človek dostane milosť, tak tomu to nejako nepripomína. To je ako podobne s odpustením, s tou témou, ktorú tu bola pred pár týždňami, ktorú sme tu mali, alebo ste tu mali. Čiže ja si myslím, že by to tak malo byť. Opak je mnoho razy pravdou. To je smutné. V tom všeobecnom pohľade ešte nejak sa vieme na tú milosť pozrieť. Povedali sme si, že ten jeden pohľad je taký, že je to taký nefér. Áno, ďalší pohľad môže byť napríklad taký, čo niekedy je vidieť, že ľudia napríklad chcú dať tú milosť, vedia, že by ju mali dať, ale dajú tak skôr trpne ako z celého srdca. Hej. Majú taký blahosklonný nejaký pohľad na daného človeka, asi v tom ponímaní, že vezmú ho na milosť, ale v tom duchu, že no čo už s tebou. Hej, tak, ale toto nie je celkom ten najoriginálnejší alebo ten najviac vystihnutelnejší prejav tej milosti, taká tá zlá blahosklonnosť. Hej. Dať nejakému človeku, hej, bezdomovcovi niečo. Hej, tak viem, že by som to mal, ale otázka je, v akom postoji to človek robí alebo dáva. A potom ešte jeden možno taký úplne. Možno aj si myslím teda, že spoločnosť je proste kresťansky ladená, tak vedia a bežne čo aj Biblia, aké má postoje, že treba byť láskavejším človekom, že treba byť tolerantnejším, že proste treba mať priazeň. Tak proste takisto ako Biblia učí, tak myslím, že aj bežne v spoločnosti ľudia chcú byť viac takí, že sú žičliví, že sú prajní, že prejavujú náklonnosť, či už nejakým dobrým slovom, povzbudením, radou alebo nejakou praktickou pomocou. No a zaujímavé, že potom tie také výsledky toho, či už je niekto kresťan alebo nie, tak si to človek môže odkontrolovať, že keď je človek proste taký prajnejší alebo taký priazňou naklonený k druhému, tak je vidieť potom v tom živote, že človek vidí tie také harmonickejšie vzťahy, že proste aj zdravšie, že to vplyvá na zdravotný stav človeka. A celkom by som povedal takú atmosféru, kde ten taký prajnejší človek, taký milostivejší človek, z neho to nejako sála. Hej, takisto ako opak, keď je niekto taký tvrdý, tiež tá atmosféra je tým poznačená a vidí mať to. Prejdeme na ten biblický pohľad, alebo ešte nejaké iné približenie milosti z toho všeobecného pohľadu by sme si vedeli povedať? Tak môžeme rovno podľa mňa aj na ten biblický pohľad ísť. A nejak to vystihnúť. Tak ten biblický pohľad by som možno začal tým, že Biblia samozrejme veľa hovorí o milosti a sú mnohé aspekty, aby som také 2 alebo 3 základné nejaké aspekty nejako zvýraznil alebo zviditeľnil v pár slovách. Prvé je to, že čitatelia Biblie vedia, čo je napísané v Biblii, napríklad, že šťastní milosrdní, lebo oni dôjdu milosrdenstva. Hej. Čiže klasický príklad sejby a žatvy, že napríklad rozumieme tomu v tom takom finančnom svete sejba žatva, že toto funguje, ale niekedy ľudia si neuvedomujú, že tento istý princíp funguje aj v tom, že či človek dá alebo nedá milosť, nie je to jedno. Lebo vo všeobecnosti ľudia chcú, aby voči ním sa nejako ľudia dobre správali. Už len otázka je, ako to robím ja voči niekomu. A ten odkaz Biblie je jasný, že šťastní sú tí, ktorí sú milosrdní, lebo oni sa s tým milosrdenstvom od niekoho potom stretnú. To je zaujímavé. To je veľmi, veľmi zaujímavé. Potom ďalšiu vec, ktorú môžeme k tomu pripojiť, je práve z toho, čo som hovoril, že kto sú tí milosrdní ľudia. Ja som si pozrel v origináli, čo je ten výraz milosrdný, že čo to vlastne v praxi znamená. Tak reštine to slovo milosrdný znamená súcitný. To znamená, že ten človek prejaví nejaký súcit, empatiu s tým človekom, ktorý by si, nechcem povedať, že zaslúžil, aj práve, že možno, že ani neslúžil. Práve, že tú nejakú priazeň a ten klasický príklad, ktorý poznajú dokonca aj nekresťania, možno ani čo nečítajú pravidelne Bibliu, ten taký, zvykne sa vo svete hovoriť milosrdný Samaritán.
Že to je príklad presne toho jednania, kde od tých dvoch ľudí, ktorí išli pred tým tretím, Samaritánom, dobre, tak od nich sa to čakalo, že toho zbitého človeka na smrť, že sa o neho budú zaujímať, že oni sa tvárili v úvodzovkách, ako by ho nevideli, obišli ho dookola, neprijavili to milosrdenstvo. Avšak od človeka, od ktorého sa to nečakalo, tak ten paradoxne to milosrdenstvo prejavil, čo Ježiš vysvetľuje tou záverečnou otázkou, že kto je teda ten blížny človek, ten, ktorý je k dispozícii, aby som mu prejavil nejakú láskavosť, tak proste je to človek, u ktorému to milosrdenstvo, alebo ten, ktorý to milosrdenstvo dal tomu človeku, tak tam je tá blížnosť, alebo ten blízky vzťah vyjadrený najlepšie, kde prebehla tá praktická pomoc. A my vieme ten príbeh a ten príklad, že tá pomoc toho Samaritána bola all inclusive, alebo proste veľmi na vysokej úrovni. Nielen, že tak mu pomohol postaviť sa a povedal mu choď, ale vlastne zase postaralo všetko do posledných nejakých tých dôsledkov, čo vlastne ani nemusel. Čiže v tom vidieť tú takú veľkorysosť. Čo nám Boh poskytuje skrze svoju milosť? Tak cez svoju milosť Boh nám poskytuje viaceré veci, ktoré môžeme vlastne vidieť a je možné vlastne sa s nimi stretnúť. Mohli by sme ich vymenovať veľmi stručne, a to síce večnú záchranu, potom aj v tom je zahrnutá tá denná, potom dokonca víťazstvo nad hriechom, to, že tiež môžeme cez Božiu milosť participovať dokonca aj v Božích plánoch. To tiež je veľmi zaujímavé, to vidíme v Biblii. No a v neposlednom rade, ja som si to sám pre seba tak nazval, že víťazstvo nad sebou samým, kde tie víťazstva má každý nejak tie svoje špecifické, kde vie, že kde potrebuje nejaký ten prielom. Tak poďme si rozobrať to večné víťazstvo, večnú záchranu. V podstate si povedal, že môže byť každodenná. Môže byť každodenná, ale vlastne aj večná. Skrátka Božia záchrana. A teda začnem tým asi veľmi stručne, že je otázka, či človek potrebuje Božiu milosť. Hej. Odpoveď je potrebuje. Druhá za tým nedie. Prečo? No preto, lebo Biblia jasne hovorí, že človek zrešil a že sám si nevie nejako pomôcť svojou vlastnou aktivitou. Čokoľvek by človek urobil, tak nie je dosť na to, aby, keď sa tak hovorí, vyvážil tie svoje previnenia. Preto Boh sa rozhodol to vyriešiť nie takto, lebo takto by to nikde neviedlo, ale jednoducho omilostiť en bloc každého, kto uverí a príjme Ježiša Krista. Áno. Tak by som to nejako proste zdôraznil a vysvetlil, že tá večná záchrana má niekde nejaký ten základ. Napríklad kniha Genesis poskytuje také určité základné myšlienky, ktoré vidieť potom aj v priebehu celej Biblie, kde sa tomu vracia, niečomu takému dôležitému. A čo vidíme v Genesis, potom nachádzame aj potom v Biblii tie dôležité príklady. Veľmi krátky príklad je to, ako obetoval svoju obeť Abel a Kain, ten ich príbeh veľmi dobre poznáme, nebudeme ho celý rozoberať, ale len ten moment, kedy Abel obetoval, on obetoval vlastne bytnú obeť, zvieratá a vlastne tuk zvierat. A Boh hovorí, že on sa milostivo pozrel na Abela aj na to, čo obetoval. Na Kaina nie. Otázka znie prečo? Pretože jeho obeť bola krvavá. Kainová nebola krvavá obeť. To, čo priniesol. A teda toto poukazuje na tú večnú záchranu v osobe toho obetovaného baránka Ježiša Krista, ktorý vlastne bol daný na to, aby ľudia prijali tú Božiu milosť a odpustenie, tú večnú Božiu milosť a to večné Božie odpustenie. A novozmluvný text, ktorý o tom pojednáva, hovorí vlastne, že to je v 1. kapitole Evanjelia Jána, že Ježíš bol plný milosti a pravdy. A že z tej jeho milosti, z tej jeho plnosti sme my všetci zobrali, a mne sa to veľmi páči, čo tam je ďalej napísané, že a to milosť za milosťou. To znamená, milosť za milosťou stále proste Boh je pripravený nám dať milosť, keď to potrebujeme. A potom to pokračuje, lebo zákon bol daný skrze Mojžiša, ale milosť a pravda sa stala skrze Ježiša Krista. Čiže v čom tkvie tá večná záchrana? V tom pochopení, že cez zákon a naplnenie zákona
Cez tie skutky nie je možné, aby človek bol ospravedlnený. Dokonca Pavel to hovorí v liste Rimanom veľmi, veľmi jasne, že tak usudzujeme, že sa človek ospravedlňuje vierou bez skutkov zákona, alebo známy text Efeským 2, že milosťou ste zachránení skrze vieru. Čiže to je tá večná záchrana, ktorá potom má aj dennú podobu. Tá Božia záchrana, kde aj Biblia hovorí, že jeho modriny nám priniesli uzdravenie, že Ježiš schudobnel a sú zbohatí, aby sme my zbohatli jeho chudobou. A ešte jeden k tomu text, čo úplne vypeckúváva všetko, že ako by nám v ňom Ježišovi všetko nedarovalo. Prečo? Pre jeho milosť. Čiže to je tá večná záchrana. Takže áno, Boh nám poskytuje večnú záchranu, sme si povedali, potom nám poskytuje schopnosť víťaziť. To je krásne a presne ako si to povedal, že schopnosť víťaziť a vlastne premôcť nielen v tom zmysle milosť treba chápať, že je nejakou v úvodzovkách prikryvkou na hriechy. Hej. Pretože do novozmluvne skôr je lepšie hovoriť o odpustení hriechov, samozrejme. Ale proste ľudia niekedy chápu tak úzko tú milosť, áno, potrebujem odpustenie, je tu Božia milosť. Ale práve, že a to hovorí Biblia v liste Titovi, 2. kapitole 11-12, to, že dôjde si to teda prečítať, lebo sa zjavila milosť Božia pre záchranu všetkým ľuďom, ktorá nás vyučuje, aby sme sa odriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a rozumne, spravodlivo a pobožne žili na tomto svete. Čo to znamená? Nech poviem veľmi stručne. Božia milosť vie nie len priviesť človeka k odpusteniu alebo odpustiť človeku, a nie je len akousi pokrývkou na naše hriechy. A vďaka Bohu, že nám Boh odpúšťa, Ježiš nám odpúšťa. Ale dokonca Božia milosť nás vie uschopniť zvíťaziť nad hriechom, nad pokušením. To je to, že sa zjavila tá Božia milosť, prišla Božia milosť, ktorá nás vyučuje. Trefnejšie slovo je, že nás vychováva, alebo že dokonca presnejšie, že nás trénuje, aby sme sa odriekli. Že nemusíme to urobiť, nemusíme zhrešiť, aby potom sme použili Božiu milosť. Keď to urobíme, keď zlyháme, tak Boh je znovu pripravený. To je tá milosť za milosťou. Hej? Že proste tá jeho milosť nikdy nekončí. Tu je veľmi dôležité spomenúť, že mnohí ľudia majú problém niekedy s takým sebaodsúdením, že ešte sa dostatočne neobrátili, alebo si myslia, že stále robia nejaký hriech, alebo čo. Vždy, keď človek je ochotný robiť pokánie a o to mrzí, tak je tu milosť za milosťou a vždy je Boh pripravený vlastne odpustiť. No ale to, čo zdôrazňujem, je víťazstvo nad pokušením. Čiže nás vyučuje, aby sme sa zriekli bezbožnosti a zlých žiadostí. A v tom je ešte bonus balík, že nám Boh dáva víťazstvo aj v tých takých denných výzvach života, skúškach života, by sa dalo povedať, kde to je presne to, čo končí ten verš, že aby sme rozumne, spravodlivo a pobožne žili. Rozumne znamená uvážlivo, triezvo, aby sme vedeli vlastne každú situáciu, každú výzvu, skúšku zvládnuť. A v tom tiež, zaujímavo, je pripravená Božia milosť. Čiže je to vlastne spektrum toho celého. Ubieha nám čas tak veľmi rýchlo, ale ešte otázočka, keďže je milosť nad našimi hriechmi, nie je to tak, že môžeme si hrešiť a je na to milosť. A zase zhreší človek, je na to milosť. A takto dookola sa s tým pohráva? Áno, tak ja rozumiem tejto otázke, že niekto to môže zobrať teraz na ľahkú váhu, že síce hovoríme, že milosť je veľká, rozsiahla, mnohé spektrá má, a naozaj Boh sa zmilováva a treba to naozaj vyzdvihnúť, že to je tak, že keď človek aj 100-krát, ja neviem, za deň. Viete, krásny je ten príklad, keď Biblia rieši tú otázku, že koľkokrát za deň by vlastne mal človek odpustiť. Koľko máme druhému odpustiť. No ak je to 70 krát, 7 krát rada pre nás tu na zemi, čo si myslíme, že Boh nebeský nám nevie odpustiť neviem koľkokrát za deň. Čiže tá milosť je veľká. Zároveň treba aj to povedať, že samozrejme je rozdiel medzi takým programovým hrešením, že človek proste len povie, že odpúsť, ale vie, že znovu ide do toho, že neprejaví tú dostatočnú ľútosť. Tam by som možno skončil pri tom, že Boh vidí do srdca človeka a vie, že do akej miery človek ľutuje a či naozaj ľutuje a že či prejavil tú ľútosť, lebo aj 100-krát môžem ľutovať a proste Boh mi to odpustí. Len nie programovo, no nejako riešenie. Dobre, posúňme sa ďalej na tretí bod. Takže povedali sme si, že Boh nám poskytuje skrze milosť večnú záchranu, schopnosť vyťaziť a tretí bod je, že sme zahrnutí do Božieho plánu nejakým spôsobom skrze tú milosť a rozvíja náš potenciál. Presne tak. To je krásne na tej Božej milosti,
že naozaj je veľmi rozsiahla. Je intenzita je veľká, ale aj to zameranie, druhy, že kde všade vlastne pôsobí a možno, že aj táto relácia pomôže nám všetkým k tomu si uvedomiť, že práve, že v každej jednej sfére, kde potrebujeme Božiu milosť, napríklad aj človek rozmýšľa, ako môže byť uplatnený vlastne pre Boha v tom živote, ako si ho Boh môže použiť. A to je tiež veľká pravda, že Boh si chce použiť každého jedného, nikto nie je akési piaté koleso uvoza. Napríklad Pavel hovorí bratom v 12. kapitole Rímanom, kde hovorí, že prosím vás, bratia, pre rôzne milosrdenstvo Božie, že by ste dali svoje tela v živú obeť, svetú, tú rozumnúto službu Bohu a tak ďalej. A on sám inak, Pavel, si uvedomuje, že potreboval a potrebuje Božiu milosť na všetko, čokoľvek robí. A on to v jednom takom krásnom mieste v Biblii hovorí v 1. Korinťanom 15, ak som si dobre poznamenal, nejaký 10. verš, kde hovorí, že mnohí apoštoli pracovali a ja som pracoval viacej ako oni. Ale potom hovorí, že ale nie ja som sa napracoval, ale milosť Božia, tá milosť Božia, ktorá je so mnou. Čiže aj to, čo robíme, a ako sme potom platní pre Boha, ako si nás Boh chce použiť, a dobrá správa je, že Boh chce každého jedného použiť, tak k tomu tiež slúži Božia milosť aj pre tú mnohú prácu, aby si človek neuvedomil, alebo teda nemyslel, že to všetko ide z neho, ale si práve v tom všetkom, čo človek robí a pracuje a naozaj pre Boha je výnimočná príležitosť dať sa jemu do služby. To nie je tak, že to musím, ale keď si niekto povie, že chce slúžiť Bohu a chce byť použitý v tých takých bežných praktických životných situáciách, tak Boh si ho chce použiť a tomu tiež je dostatočná Božia milosť. A hovorím to preto, lebo mnohí ľudia si povedia, ja určite nie. Tí požehnanejší ľudia, obdarovanejší, ale každý má nejaké to obdarovanie a ten potenciál, ktorý Boh chce vlastne nejako zúročiť. Zhrniem to, čo sme si povedali, že nám Božia milosť spôsobuje, lebo sú dôležité veci. Máme väčšinu záchranu aj na každý deň. Potom sme schopní vyťaziť, sme zahrnutí do Božích plánov, rozvíja sa náš potenciál a posledný bod je ten, že vyťazíme aj nad sebou samým. Presne tak. Ono tie témy sa tak aj v časti môžu prelínať, ale áno, aj toto som si uvedomil, že proste nejakí ľudia, aj s tým, čo som doteraz hovoril, to z časti súvisí, že ľudia majú svoje nejaké také výzvy, ktoré si myslia, že kto vie, či sa im podarí prelomiť, alebo či dokážu zvládnuť nejaké tie svoje pomyselné slabosti rôzneho druhu. A narazil som na taký krásny verš, ktorý nám v tom pomáha. My sme si uvedomili, že Ježiš nám je pripravený pomôcť aj v tých bežných slabostiach, alebo ja neviem, menšieho rangu, väčšieho, s čím človek zápasí a sa nejako trápi. To víťazstvo nad sebou samým je mnohorazí to najkrajšie. My nemáme bojovať primárne voči niekomu nejak druhému, ale mnohorazí práve to, že nad sebou zvíťazíme, nad tými svojimi nejakými ťarchami, slabosťami a ten verš, alebo to, čo chcem povedať a pripomenúť je práve to, čo kto číta Bibliu, tak presne vie, že Židom 4, 15-16 hovorí, že nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol spolu cítiť, to je tá milosť, s našimi slabosťami, ale je pokúšaný vo všetkom podobne nám, ale bez hriechu. Hej. A čo je tá slabosť? Tam som sa tiež pozrel len tak krátke pozastavenie. V tom origináli tá slabosť je niečo ako slabosť v oblasti telesnej, ale aj morálnej napríklad. Hej, že akákoľvek nejaká, ja neviem, indispozícia, že človek niečo nezvláda, nevie nejak prelomiť alebo má nejaké limity vo svojom živote, že niečo nezvláda, možno aj práve nejaké tie otázky morálky, alebo aj čokoľvek, ja neviem, nejaké schopnosti, že si myslí, že to je na neho veľa a už proste nech si to skúsi niekto iný, ja to robiť nebudem. Všetko je možné, ako poznáme z Biblie, že veriacemu, ale k tomu pomáha všetkému Božia milosť. Dokonca to zahrňa aj nemoci, tá slabosť. Čiže čo? Ježiš pozná naše slabosti. Ježiš vlastne cez tie také rôzne oblasti, výzvy života prechádzal víťazne, samozrejme bez hriechu. A potom je tam to záverečné povzbudenie hneď za tým, že pristupujme teda so smelou dôverou k trónu milosti. Hej. Aby sme dostali milosrdenstvo a našli tú milosť, ktorá je na pomoc v ten pravý čas. Čiže
máme teda, ak máme nejaké tie slabosti, Boh vie, že ich máme a že nejak inak sa nebudeme vedieť z nich vymaniť len cez Božiu milosť. A to každý jeden podľa mňa už aj zažil a vie, čo teraz poviem, je, že o mnoho jednoduchšie a krajšie je, keď z niečo mi Boh pomôže cez milosť, ako že ja sa v niečom chcem upotiť a proste sám sa z toho dostanem. Obyčajne to ani tak nefunguje. Ale vlastne keď ľudia potom povedia, no to bola milosť, že som vlastne z toho vyšiel a vlastne som slobodný. Proste viem prelomiť, preraziť, viem proste zvíťaziť sám nad sebou, nad svojimi problémami, či už ja neviem toho takého praktického, bežného nejakého formátu, alebo morálky, čokoľvek, vzťahuje sa na všetko tá Božia milosť a naozaj víťazím aj v tejto sfére oblasti. Tak čo sme si vlastne dneska povedali, ako by sme sa mali od dnešného dňa pozerať na Božiu milosť? Tak stručne len poviem, ak milosť chápeme ako určitú priazeň, ktorú môžeme vlastne prejaviť, buď prejaviť alebo dostať, tak je potrebné naozaj si uvedomiť, že život je Boží dar a že treba naozaj skôr byť takým láskavejším človekom, mať proste druhých rád, nebyť prehnane tvrdý, bigotný, proste zákonický a podobne. Viac zľutovania, viac odpustenia, viac prijavenej milosti, pretože na tom človek nikdy nestratí, len a len získa, lebo šťastní sú tí, ktorí sú milosrdní, lebo prídu k tomu milosrdenstvu a všetko pôjde tak, ako má. Priatelia, Božia milosť je obrovská a je tu pre každého jedného z nás. Kamil, ďakujem ti pekne za tvoj čas, prajem veľa úspechov, nech sa darí. Ďakujem pekne ešte raz za pozvanie a prajem veľa Božieho požehnania. Ďakujeme za vašu pozornosť, za vašu priazeň a za to, že ste s nami každý týždeň. Ste súčasťou a partnermi tohto projektu, pretože ak podporujete 20-minútovku, ste súčasťou toho, ako sú ľudia uzdravení, ako prichádzajú k Bohu a ako sú menené ľudské životy. Žijeme vynikajúce dni, ale majte na pamäti, tie najlepšie sú stále iba pred nami.